No, ako sa mi máš? Čo máš nové? Dobre. Čo je nové? Sú veci jasný, je neľahké vyznať sa v nich. Momentálne najväčšia novinka je to, že púšťam do éteru. Púšťam do éteru posledný single k albumu Tajomstva, ktorý má názov Keby. A viac menej predznamenávam svoju koncertnú túru po Slovensku, ktorá sa bude niesť v znamení akustických koncertov. O čom je tá pesnička? Tá pesnička je také, že takým zamyslením, že keby, boli by sme dávno v nebi. To znamená, že čo by bolo, keby sa niečo stalo inak, alebo keby sa dal vrátiť čas a tak. O tom je tá pieseň. A čo by bolo, keby že sa ti nestalo to, že si sa stala speváčkou? Vôbec neviem. Ale ja si myslím, že možno by som nebola tu a bola by som niekde inde. Žila by som možno v nejakej inej teplej krajine. A možno by som bola vodička trolejbusu, neviem, netuším. Už dnes si to neviem predstaviť. To rozloženie, respektíve to, ako ten koncert bude vyzerať, budete predpokladám, že prispôsobovať tomu, že je to unplugged, že ten koncert má vyzerať inak, že nie je, že veľké svetla, pódium a tak. Áno, chceme to robiť rozhodne komornejšie. Chceme, aby sa ľudia pri tom cítili dobre, aby popíjali vínko, kávičku, čokoľvek, aby vnímali tú hudbu a aby sme sa všetci hlavne cítili dobre. A rozhodne to nebude o nejakom hluku, bude to naozaj, ako platí, že v jednoduchosti je krása. To znamená, nebudeme používať žiadne kompútre, žiadne sample a tak ďalej. Proste naozaj to bude o akustických nástrojoch, o určitých zvukoch a hlavne o tých pesničkách. Začala si si pozerať viac, alebo možno, že si si zobrala nejaký príklad z nejakého iného unplugged koncertu, ktorý ty máš rada? Ani nie. Ja som sa skôr som sa dívala, ako sú robené tie scény na tých koncertoch. Zaujímala mi ma práve svetla a to, ako sú rozložené nástroje. Ale príklad som si nebrala zatiaľ. Možno ešte k tomu dojde. Ale nie. A ty potom sa, keď je napríklad nejaká pesnička, že staršia a ty ju spievaš alebo ju vytiahneš niekde na koncerte, stáva sa ti, že sa ti vynoria tie spomienky, keď si tú pesničku písala, nejaké déjà vu? Áno, stáva sa mi to, áno, jasné. Dokonca sa mi stane, že ten text začnem chápať zase úplne inak. Že nájdem v tom ešte nejakú ďalšiu dimenziu, ktorej som predtým nerozumela. A myšlienku, ktorú pochopím práve v daný moment, lebo mi to dojde, že vlastne áno, toto je presne to, čo som prežívala v tom období, alebo to je presne to, čo prežívam teraz. Takže ja vlastne, ja tie piesne v istom zmysle vnímam ako taký hudobný denník. Že ja si niekedy nepamätám určité situácie, alebo obdobie života, ale ako náhle si pustím tú pieseň na tom albume, tak sa mi tie veci proste vrátia, čo som prežívala. A dokážem si to spojiť s určitými životnými situáciami. Phone.